Tak poďme na to. Dobrý deň, priatelia. Vítajte na mojom kanáli. Rád vás nevidím. Dnešný deň, dnešná túra. Vybrali sme sa z dedinky Ruská Nová Ves a smerujeme po zelenej značke na Sigord. Pôjdeme tam a naspäť. Smerom tam je to približne hodina cesty 4 km a nastúpeme neskutočných 88 metrov a nazad to isté. Čiže všeho všudy malo by nám to cca trvať možno 2,5 hodiny aj s rezervou 8 km. Uvidíme. V dnešnej zostave som ja a vy. Dnešná túra je zameraná na mentálny odpočinok, fyzický odpočinok, duševný odpočinok. Tak poďme odpočívať. Priatelia, asi po kilometri musíme zmeniť smer cesty. Je to také, človek si to nevšimne, už som tu raz bol a nevšimol som si. Čiže odtiaľ sme prišli a musíte sledovať zelenú šípku. Čiže do lesa a potom hneď doprava. Čiže zelená šípka ukazuje hneď doprava. Čiže z minulých chýb sme sa poučili, čo je veľmi dobré. A pokračujeme po zelenej značke smerom vpred do hmly. Priatelia, zatiaľ sme nestretli žiadneho človeka, čož je na jednej strane zlé a na druhej strane dobré. Táto túra dáva zmysel, čistiaci zmysel a relaxačný zmysel, ako som na začiatku spomínal. Musím povedať, že tu vidno stopy bicyklov a klobúk dole pred takýmito bikermi, ktorí aj bajkujú aj v zime. Neviem, či je to vidno, ale malo by to byť. Ešte raz, že klobúk dole pred takýmito bikermi, ktorí bajkujú aj v zime. Ja som dosť lenivý na to, že by som vyťahoval bicykel. Tak práve preto turistikujem. Proste postavíte sa z gauča a idete, neriešite nič. A títo bikery, naozaj srdciari, obdivujem ich, keď chodia aj takto v zime. Máte môj rešpekt a pokračujte v tom. Dobrá práca, pani bajkery. Samozrejme myslím aj pani bajkerky, alebo slečny. Dobrá práca. Takže priatelia, prichádzame k prameňu. Presnejší názov. Prameň pod čerešňou. Za mnou prameň, predo mnou čerešňa. Čiže prameň pod čerešňou. To je ako prirovnanie Boris pod čiapkou. Dáme si tu menšiu poživeň, občerstvenie a pokračujeme ďalej. Do knihy sa zapisovať nebudeme, pretože sme sa tam zapísali minule, rok dozadu, rok a pol roka, neviem.
blížime sa k cieľu, tam je Rasesník. Trvalo nám to hodinu 12, približne 4 km, ako písalo. Samozrejme, tu dole pri ceste je Rasesník, ktorý vám ukážem a môže sa pokračovať smerom ďalej, hlbšie do Slánskych vrchov a rôzne turistické trasy. Všetko uvidíte na smerovníku. Dosiahli sme smerovník Hradova. Ako vidíte, turistická cesta pokračuje potom tu na poza značku ďalej. Ešte raz pozrite si, kam sa až môžete dostať. Sigord, Pavlovce, ZŠ, Sigord, krížne cesty, Hermanovce. A my sa vraciame naspäť do Ruskej Novej Vsi. Smer Prešov, smer Zlatá Baňa. Slánske vrchy. Značkári presne vedia, čo robia a musím im veľmi poďakovať a som na nich veľmi hrdý. Zelená turistická značka, aj keď ju možno nevidno. Novšia, vynovená, vymaľovaná zelená turistická značka. Originálna turistická značka, ktorá znázorňuje, že táto turistická trasa je pod mojím menom. Cestou naspäť je k dispozícii, samozrejme cestou tam a cestou naspäť je k dispozícii aj takéto posedenie, kde sa dá opekať. Každému je všetko jasné. Priatelia, cestou naspäť ma napadla ešte jedna vec. Včera som večer pozeral film Komando so Schwarzeneggerom a v podstate prišiel som na to, že moja tvorba po stránke strihovej, produkčnej, komplet, post, pred, po, produkcia sa podobá filmu Komando. Film Komando bol natočený v roku 1985. V podstate má 40 rokov. Čiže moja tvorba, scény, nasvietenie a dialógy sú presne ako 40 rokov dozadu z filmu Komando. Na záver filmu Schwarzenegger hovorí pánu Bennettovi, keď mu hodil rúru do brucha: Bennett, už strácaš páru. Tak aj moje videá sú v takejto kvalite, ale 40 rokov dozadu. Možno sa budem pomaly a postupne zlepšovať. Uvidíme. A? Ďateľ. Dialóg jak Komando. Priatelia, máme tu záver túry. Dnešný deň, dnešná túra. Celá túra nám trvala okolo 2,5 hodiny, okolo 8 km a prevýšenie ja som mal 203. Všetko to bolo skrz toho, že som natočil, respektíve natáčam pre vás nejaké zábery, že by ste mali ako stále možnosť vidieť, ako vyzerá cesta, ktorú práve idem a možno vás inšpiruje. Výhľady veľmi neboli, za čo som veľmi vďačný, ale teraz naozaj, lebo keď nevidíte do diaľky, aspoň ja keď nevidím ďaleko a idem sám, môžem sa pozerať tu, do svojej hlavy. Poznatok z túry: vždy je dobre, vždy ísť sám so sebou na túru. Prijete na nové veci, nové myšlienky a začnete vnímať svet ináč. Pokiaľ vás konzumný svet nezoberie naspäť, od toho tu máme
čarov prírody. Držte sa a buďte zdraví. A ešte mám jeden pozdrav pre môjho priateľa Mariana, ktorý ide zimnú cestu SMP zo západu na východ. Marian, ak náhodou sa dostaneš k tomu videu, držím ti palce, hlavne aby to bolo všetko v zdraví a aby tvoj každý jeden krok bol úspešný a príjemný. Ak bude tá možnosť, rád sa k tebe pripojím aspoň na jeden deň. Drž sa a buď zdravý.